o tomto videu som vám hovoril. Chcel by som si zahrať tohto bossa. Vám ho aj označím. A 4 hry, alebo 4 výhry. To bude na nejakých 12 minút tým pádom. Potom by som asi ukončil video a potom pôjdem pušovať Rika. Takže máte sa na čo tešiť. To koľko je tam tých na premienenie. Hlavne neumrieť. Nie. Kurník. Ja mám to najhoršie šťastie. Zatiaľ počkáme. A môžete mi do komentárov napísať, že ako sa máte. To som umrel už znova. Dobre, 3 sekundy. Dobre. Dobre, toto už sme vyhrali. Super. Prvá výhra za nami a prvý stav nová družka. Nič dobrého. Možno, že v tomto videu si odomknem aj tento pin, lebo sa na ho moc teším. A jak môžete vidieť, tak Embora už mám na level 30 a vlastne chcel by som dať na najbližšiu 30 B, preto lebo tam padá najčastejšie. Tým pádom ideme hrať ďalšiu hru. Dobre, získal som všetky powery. Vlastne ja sa teraz zamerám na powery a nie na bossa. Neumrę. Nie. Pod. Dobra. Dobra, już ma do 30%.
kokso, tak ty neuberal. Kokso, ja dávam to damage. Aj mŕtva. Najviac damage dal Mortis. 677 000 damage. Ty kokso. Dúfam, že to bude niečo dobré. Poď. Cold Hyper Buffy. Sice nemám Hypercharge, nemám na 11, ale to je dobré. Neviem prečo tu mám to. Inak ja skoro všetkých brawlerov, okrem Sandy, potom okrem Cordeliusa a okrem Amber, to je sa mi zdá, a nie, ešte Draco, a akože to sú Hotok ešte Pierce a Chester, ty kokso, tak to nemám dosť. Napíšte mi do komentárov, či si mám kúpiť Clancyho za 80 gemov, keď mám 92 gemov. Ešte si zahráme jednu hru, jak nie dve. Dúfam, že to stihneme. Tým pádom vlastne ja sa idem zamerať na tie powery. A keď budem mať 20 powerov, tak ho pôjdem zabíjať. Ne, on mi to zobral. A ja som mám dal, super. Dobre som tu. Ja mám koho čučujem. Ne, ja umriem. Dobre. Tak zabito, dobre. Dobre. No, Juju nechcem. Mám 8 powerov. Potreboval by som získať aspoň 10, ale to tu nemám kde získať, tak idem. Či koksov, tam poriadne bomby. Ty kokso. Poriadny damage. Tak to už zabijeme. Poď, poď. Je dole. Dúfam, že som dal najviac damage. Najviac damage 790 000. Starnova drop. Yes. Boss by. Spike. Nevadí. O chvíľu to bude. Aha. Máte sa na čo tešiť. Dobre. Tým pádom ideme si asi ešte na rýchlovku zahrať jednotku. Ty kokšo. Super. Mne sa zdá, že sme asi všetci mŕtvi, okrem Emsky. Ty kokšo. To koľko sa tam spavnuje z tých powerov?
Ona má 14 powerov. Veď on nedostáva skoro žiadny damage. A ja som umrel. Super. Ty kokos. To je damage jak hovado. Teraz keď tam je to beat, tak to je damage jak hovado, more. A je to tam. Ďalšia výhra za nami. A kokšo, 1 minúta a 20 sekúnd je môj rekord. Yes. Push, B. Yes. Skoro. Ne. Tak, pre dnešok by som ukončil toto video a môžete sa tešiť na ďalšie. Pôjdem pušovať Rika na bravloky. Tak čaute.